Až na to, že ja som vlastne človek, ktorý si potrebuje pozerať veci do hĺbky, potrebujem sa stále do každej témy, v ktorej momentálne som, potrebujem sa do nej ponoriť a potrebujem si na ňu získať svoj vlastný názor. Tak toto ináč je veľmi taká asi najsilnejšia vec, ktorú som sa naučila z celej tej mojej journey o skleróze multiplex, aby som naozaj si stála za tým svojím. Snažila som sa viac ako keby pýtať si pomoc. Myslím si, že to bolo veľmi dôležitý aspekt toho, aby som sa aj ďalej vyliečila, alebo teda, aby sa môj zdravotný stav zlepšil. Taký záchranný mostík pred tým strachom, ktorý som strašný mala, aby som náhodou už ďalšie ataky nemala. Dajte mi hocičo, len nech ma to v podstate vylieči, len nech nemusím ako keby znova takto trpieť. Že to bol naozaj veľmi silný liek a bol to liek a je to liek, ktorým sa lieči leukémia a mieru. A prečo mám liek, kde nemôžem dojčiť? Tak som si uvedomila, že mne to strašne prekáža, mne to strašne nevyhovuje, že ja ten čas, čo sa dohadujem, aby mi malého niekto postrážil, tak ja za ten čas nechcem ísť k lekárovi, ja chcem ísť ku kozmetičke, ja chcem ísť ku terapeutke, ja chcem ísť si zacvičiť, ja chcem byť sama a čítať si knižku. Moja terapeutka, ktorá so mnou doteraz vlastne, s ktorou doteraz fungujem. Čo sa týka tých suplementov, tak ešte mi v podstate pomohlo vyhodiť kávu. A aj keď sa mi niečo stane, tak vlastne viem ovplyvniť to ďalšie pokračovanie toho môjho života tým, ako vlastne ja pristúpim k tej situácii